Moje meno je Andrea, toto je Lenka, spolu zastupujeme projekt Ladybag. Ladybag je unikátna ženská kabelka, ktorá svoju majiteľku dokáže nielen zahriať, ale dobíja jej telefón alebo tablet. Keď príde zima, je dobré mať pri sebe zdroj tepla, ale ísť na prechádzku s veľkým radiátorom pod pazuchou nie je najlepšie riešenie. Naopak, multifunkčná vyhrievacia kabelka Ladybag spĺňa všetky funkcie bežnej kabelky, no navyše svoju majiteľku zahreje a dokonca jej dokáže nabiť aj mobilné zariadenia. Oddávna pri lyžovačkách používam rôzne druhy vyhrievacieho oblečenia, ale potrebovala som nájsť niečo, čo by som vedela doladiť do svojho elegantného outfitu. Kabelka Ladybag by mala vyhrať určite preto, lebo je prvou jedinou kabelkou na svete, ktorá teda dokáže zahriať a nabiť mobilný telefón. A prináša riešenie naozaj pre všetky ženy, ktorým býva často zima, ktoré potrebujú riešiť tento problém a ktoré teda sa ocitajú s vybitým telefónom alebo tabletom počas svojho cestovania. Predstavte si svet, v ktorom by vám už nikdy nebola zima a v ktorom by ste nikdy nemali vybitý ani mobil, ani tablet. My sa vám pokúsime tento sen splniť a takýto svet priblížiť, preto vás prosím, aby ste za nás hlasovali.